Dobre, takže môžeme začať. Dobre, takže ešte raz prajem všetkým krásny sviatočný večer, keďže dneska máme ten špeciálny deň. Verím, že väčšina z vás bola dnes na cintoríne a spomenula si na našich najbližších. Čiže o to máme dnes zaujímavejší deň. Tí, čo ma nepoznáte, tak moje meno je Jozef Ileš. A čo sa týka projektu Skyway Capital, tak venujem sa tomu už takmer 2,5 rokov. Čo sa týka dnes, tak pán Solár sa nemohol zúčastniť dnešného technického webinára. Písal mi, že je vo Vietname, takže preto to dnes robím ja. Je to dosť akože výnimočné. Zatiaľ to nie je tak, že by som to mal robiť pravidelne. Uvidíme, ako to bude neskôr. Ja mám na starosti hlavne tie webináre pre nováčikov, takže verím, že mnohí z vás ma poznajú hlavne odtiaľ. Čo sa týka toho Vietnamu, tak mám zo pár noviniek odtiaľ, čo mi písal František Solár. Takže mali prezentáciu pred parlamentnou komisiou pre dopravu, čo sa týka toho Vietnamu. Ohlasy boli veľmi pozitívne. Daná komisia prislúbila podporu v presadení technológie Skyway na trhu vo Vietname, čiže bolo to dosť kľúčové a boli predstavené tri projekty, ktoré sa budú vlastne realizovať, budovať tou našou technológiou cez Skyway. Čo sa týka toho Vietnamu, tak výhľady sú tam veľmi dobré. Celý Vietnam je veľmi perspektívny trh pre Skyway, čiže začínajú sa stále viac orientovať práve aj v tom Vietname a to má na starosti od nás František Solár. On tam lieta bežne aj s Teom, možno niektorí poznáte Tea, ktorý má na starosti tú vietnamskú štruktúru, čiže pomaly sa nám celý Skyway rozrasta, čo je super a práve v tom Vietname je teraz boom, čo sa týka projektu Skyway a samozrejme, že je to len dobré, lebo čím viac krajín bude rozbehnutých, tak tým sa skôr budú realizovať adresné projekty a tým skôr sa aj uzavrie celý crowd investing. Čo sa týka nejakých otázok vašich, tak bude priestor potom na konci tohto webinára. Ja dnes chcem sa hlavne vrátiť k tým dvom najdôležitejším udalostiam tohto roka, čo sa týka Skywayu, konkrétne Ecofest, ktorý sa konal v auguste tohto roku a potom v septembri Inotrans, kde sa zúčastnilo dosť veľa ľudí, či už zo Slovenska alebo z Česka, takže ja chcem hlavne tým, čo ste ešte nevideli o tom nejaké fotky, mám aj nejaké videá, ale tieto nám nepôjdu cez ten Mirapolis, ale ja k tomu vydám aj dva články, takže tam budú zverejnené potom aj videá. Avšak najprv poďme k nejakým tým novinkám. Určite mnohí z vás ste sa dočítali rôzne správy, hlavne o tej tokenizácii. Je dosť veľa, nepoviem, že zmetku, ale nejasnosti ohľadom tej tokenizácie a toho blockchainu, čo vlastne Skyway už má pripravený a začínajú to spúšťať. Je k tomu aj aktuálny článok, myslím, že sa objavil dnes na stránke Skyway Capital. Kto ho ešte nečítal, tak sú tam otázky a odpovede práve ohľadom toho odkúpenia podielov. Dávam dole do chatu vlastne odkaz priamo na ten dnešný článok. Tí, čo ste to nečítali, tak aspoň také tie hlavné veci. Čiže prvých 5000 investorov dostala možnosť, že môžu odpredať svoje podiely spoločnosti Skyway a dostanú za to peniaze. Každý ten podiel sa vykupuje za 1 cent,
Oni to predtým kupovali veľmi lacno, mali koeficienty, tí prví 1 ku 3500, teraz je priemerný diskont koeficient okolo 50, čiže bolo to úplne niekde inde. Samozrejme aj tie rizika boli úplne inde. Čiže teraz na tom vedia zarobiť 35 násobok, tí prví investori, ktorí prišli v roku 2013 a 2014. Čo sa týka Slovenska a Česka, tak nás sa to zatiaľ netýka. Čo ja viem, tak prví ľudia prišli v roku, koncom roka 2015. Ja osobne som v projekte Skyway od konca júna 2016. Samozrejme, že na nás príde rad tiež, ale treba ešte počkať pár mesiacov. Tí prví investori teraz na to majú mesiac, aby sa rozhodli, či to chcú odpredať, čiže za ten 1 cent, čiže maximum je možné odpredať 100 000 podielov, čiže vedia za to dostať $1000, čo nie je síce veľa, ale určite lepšie ako nič, ale myslím si, že väčšina sa rozhodne to neodpredávať, keďže tie podiely budú mať neskôr oveľa väčšiu hodnotu, ale je to na každom, ako sa rozhodne. Ja, čo vnímam celú situáciu, už teraz je veľa ľudí netrpezlivých a niektorí aj potrebujú peniaze, takže každý musí zvážiť sám za seba, ako sa ohľadom toho rozhodne. Potom to je, čo sa týka toho odpredaja, čiže spätné odkúpenie podielov od spoločnosti Skyway. Druhá možnosť je výmena tých podielov za tokeny. To sa týka prvých 50 000 investorov s tým, že tam je tiež obmedzenie na tých 100 000 podielov a bude sa to meniť, že za tých 100 000 podielov získajú tých 2000 tokenov. Ak momentík, ešte si to pozriem, aby som vám nehovoril náhodou niečo, čo nie je pravda. Ale áno, za 100 000 podielov je $1000 a 2000 tokenov. Čiže to znamená, že jeden token bude má teraz vlastne hodnotu 0,5 centa. Čiže jeden podiel je 1 cent. A jeden token je 0,5 centa, 0,5 centa. Takže toľko k tomu. Samozrejme, cena tých tokenov pôjde hore. No a neskôr, čo viem, tak sa bude dať aj napriamo kupovať, budú sa dať napriamo kupovať tie tokeny. Presné informácie nemáme zatiaľ ani my, top experti, takže verím, že v dohľadnej dobe to sme dostali aj nejaké informácie, čo máme samostatný chat pre top expertov, že v najbližších dňoch, týždňoch budeme mať dodatočné informácie k tomu. Takže potom, keď budú presné tie detaily známe, tak určite budeme informovať, či už Ferrosolar na takomto technickom webinári, prípadne ak nebude môcť on, tak viem ho potom zastúpiť. Dobre, na úvod k tým tokenom myslím, že všetko, čo sa týka adresných projektov, tak najdôležitejšie je to, že sa začalo stavať v tých Emirátoch, o tom tiež bolo dosť veľa nejasností, takže ja chcem len upresniť, že ten nultý kilometr bol začatý, základný kameň bol položený, čiže v Emirátoch sa už stavia. Ak všetko pôjde podľa plánov, niekedy v apríli budúceho roku by mohla byť tá trať vysokorýchlostná tých 25 kilometrov postavených. Potom prebehnú skúšky testovania a certifikácia. V tých tropických podmienkach, kde majú extrémne horúčavy, oveľa väčšiu prašnosť ako napríklad v Bielorusku. Čiže preto to bude už priamo v tých Emirátoch certifikované a následne, čo viem, tak ten 25-kilometrový úsek sa má predlžiť
až na 60 km a potom už by sa to malo využívať normálne v ostrej prevádzke, čiže už to bude slúžiť ako cielený adresný projekt. Popri tom prebieha vlastne tá predprojektová príprava vo Švajčiarsku, o tom sa tiež už veľa hovorilo. Je to pre lyžiarske stredisko vo švajčiarskych Alpách pod názvom San Bernardino. Tam je určite záujem a bude sa to v dohľadnej dobe realizovať. Potom ďalšia vec, čo sa rieši, tak je Argentína. Tam tiež je stále toho viac. No a plus ďalšie krajiny, ako nebudem to dopodrobna rozoberať, niečo je aj na skupine na Skype. Čiže tí, čo nie ste na Skype, tak ja odporúčam sa pridať do tej skupiny pre Slovákov a Čechov, pretože tam je dosť veľa noviniek stále a oplatí sa to sledovať, aby ste boli informovaní. Myslím, že čo sa týka tých takých úvodných vecí, verím, že všetko, čo som chcel k tomu povedať. Takže prejdeme na tie dve hlavné udalosti. Ak potom vás bude niečo zaujímať, tak otázky vás poprosím nakoniec, aby sme stále niečo neriešili pomedzi to. Takže vrátime sa teraz k Ecofestu. Prejdeme to cez obrázky, čo mám pripravené, takú kratšiu prezentáciu. Čo som ja bol osobne veľmi milo prekvapený, že sme tam boli zo Slovenska v máji, začiatkom mája, ja, Fero Solar a Joško Paučo, ako na takú VIP návštevu, a za tie 3 mesiace do Ecofestu sa tam dosť veľa vecí zmenilo. Napríklad aj ako môžete vidieť v pozadí ten strunový most, tak ten tam v máji vôbec nebol. Takže som na to tiež pozeral, že odkiaľ sa to vzalo. Teraz už vieme, že tento most postavili za 2 týždne, čiže Skyway bude riešiť v budúcnosti aj takéto strunové mosty. Čiže na ten most je využitá strunová technológia. A toto je konkrétne most pre ľudí, ale takéto mosty sa budú robiť aj pre auta a tie náklady budú oveľa nižšie ako súčasné mosty. Ešte nám k tomu nahrala aj situácia, čo padal ten most v Janove. Bola to veľká tragédia, ale práve je to o tom, aby sa ľudstvo poučilo z takýchto katastrof, že treba niečo zmeniť. A viem, že potom sa dosť medializovalo, že veľa súčasných mostov má nevyhovujúce podmienky a hrozí, že sa zrútia. Takže o to viac si myslím, že v budúcnosti sa budú hľadať nové riešenia aj pre výstavbu takýchto mostov. Čiže ja si myslím, že Skyway určite môže uspieť aj v tomto odvetvi. Aj keď samozrejme, že základ bude mať tá doprava, pretože tam je najväčší potenciál. Ale mňa osobne aj ten most v tom ekotechnoparku zaujal. A tým, že ho vedia postaviť veľmi rýchlo, tak o to je to samozrejme lepšie. A dnes rozhodujú náklady. Takže ak to bude oveľa lacnejšie, tak si myslím, že sa to presadí vo veľa krajinách na svete. Poďme k ďalším snímkom. Aj keď som sa rozprával s ľuďmi, ktorí tam boli, a to čo viem, bolo tam vyše 100 Slovákov a Čechov, čiže celkom veľká skupina, ale málo kto si všimol, že tam bol aj takýto robot. Čiže umelá inteligencia. On bol hneď pri vstupe do ekotechnoparku. Ja som najprv nevedel, že čo to je zač. Doteraz myslím, že nevyšiel žiaden článok o tom. Aspoň ja som ho nepostrehol. Ak náhodou je nejaký článok, budem veľmi rád, ak to niekto spomenie dole do chatu, prípadne hodí link.
pretože ani ja nemám naštudované úplne všetko a rád si pozriem nové veci. Ale čo chcem ja povedať o tom, že tento robot vítal hosti. Dokázal komunikovať v angličtine a v ruštine, možno aj v ďalších jazykoch, ale my sme ho testovali v týchto dvoch. Ja som s ním komunikoval anglicky, bolo to celkom zaujímavé, vedel veľmi promptne reagovať a bolo vidno, že nemá len naučené nejaké frázy, ale vie zmysluplne odpovedať na otázky. Ja som sa ho napríklad pýtal samozrejme len také tie jednoduchšie, ako sa volá, koľko má rokov a podobne. Aj som mu povedal, že je dosť malý, tak ako keby sa zahambil, takže ešte sme sa na tom aj pobavili. Ale mňa to upútalo, že ďalšia vec, o ktorej sme v podstate skoro nikto z nás nevedeli, a že Skyway má aj takúto umelú inteligenciu vyrobenú. Aký účel, alebo na čo sa bude ten robot v budúcnosti používať, zatiaľ neviem ani ja. Možno, že sa to dozvieme v najbližších mesiacoch, rokoch, ale určite to bolo tiež zaujímavé a také pekné, že aj takýto robot vítal nových účastníkov priamo v tom komplexe. No, čo sa týka toho, tak určite zaujímavý aj ten pasívny ekodom. Teraz nebola možnosť počas Ecofestu sa dostať dovnútra alebo hore na strechu, ale my sme tam boli v tom maji, takže o tom som napísal aj článok. Verím, že väčšina z vás si to aj pozerala. Sú tam aj fotky a videá, takže ten pasívny dom, ekodom je fakt, že uchvatný. Ak sa to bude potom robiť na zákazku, tak aj ja určite takýto jeden ekodom chcem mať postavený. Viem, že je celkom lacný, takže o to väčší dôvod si niečo také zaobstarať. Bola tam aj takáto chatka, tá tam tiež pred tým ekodomom, tá tam tiež nestala v tom maji, čiže určite také príjemné posedenie priamo pri vode, kde sú aj pstruhy. A to sme videli aj my v maji, že rybár tam ulovil pstruha a potom sme mali aj rybaciu polievku ako občerstvenie. Ďalšia z vecí, ktorá bola nová oproti tomu maju, je, že už tam bola postavená tá ultra ľahká trať s tým Univindom, ktorý bol len na zemi, ale teraz, ako viete, už sú aj videá, že ten Univind, presne tento, že už je aj v prevádzke a už prebiehajú testovania, skúšky, onedlho sa má certifikovať a práve o tento systém má záujem to Švajčiarsko, konkrétne to San Bernardino, čiže takúto ultra ľahkú trať by tam mali postaviť a nahradiť starú lanovku. Viac menej už je všetko pripravené a už len chýba tá certifikácia. Tu môžete vidieť aj ten detail, ktorý som fotil, že tá koľajnica je úplne tenká, možno trošku hrubšia ako je mobil, čiže fakt tá výstava bude veľmi jednoduchá a aj lacná. Ešte lacnejšia ako je pre Unibike tá trať a aj tento model je ešte jednoduchší, uši aj trošku menší, aj keď zmestia sa tam dvaja ľudia a rozdiel je aj v tom sedení, že v Unibike sedia za sebou a tu sedia oproti sebe. Takže určite to má zmysel a takáto ultra ľahká trať sa dá postaviť takmer kdekoľvek, či v nejakej dedine, alebo nejakom ťažko dostupnom území, aj na nejaké tie vyhliadkové miesta, takže určite to má svoje opodstatnenie a ja verím, že aj táto nová trať, kde už sa používajú aj tie kompozitné materiály, takže sa presadí na tom dopravnom trhu. Poďme ďalej. Samozrejme, že v prevádzke tam bolo viacero dopravných prostriedkov
A to chcem porovnať práve s minulým rokom, kedy som sa ja pred rokom prvýkrát zúčastnil takéhoto Ecofestu. Bol Ecofest aj v roku 2016, ale niekedy na jar, marec, apríl. To som ja ešte nebol v projekte, takže vtedy som sa nezúčastnil, aj keď nejaké fotky som videl, ale vtedy tam boli ešte len postavené tie základné piliere a nebolo tam skoro nič. Pred rokom sme už mali možnosť vidieť v prevádzke tieto dopravné prostriedky, ale nemohli sme sa voziť. Takže ten pocit sa na tom previesť nám chýbal. Ja som sa prvýkrát zviezol v tom máji, ale väčšina ľudí mala takúto možnosť teraz, toho 4. augusta. A práve toto bolo to najdôležitejšie, tento Ecofest, že vyše 2000 ľudí z celého sveta dostalo možnosť sa prvýkrát na tom zviesť, čo sa mne veľmi páčilo, keďže ja už som tú skúsenosť mal, ale 99,9% ľudí, čo tam bolo, nie, tak ja som veľmi sledoval reakcie ľudí, ako to vnímajú, ako to prežívajú. Bolo to fakt super, doslova som si to ja užíval ešte viac, tie reakcie tých ľudí, ako tú samotnú jazdu, pretože niektorí to brali, ako keby leteli na mesiac a doslova, že píšu históriu spoločnosti Skyway, tohto projektu, pretože patrili medzi prvých pasažierov a v skutočnosti to tak aj bolo. Takže tá atmosféra bola perfektná. Ľudia boli vysmiatí, spokojní, šťastní, že konečne videli, do čoho zainvestovali a do čoho dali peniaze a čomu vlastne veria, že má šancu sa presadiť na tom trhu. Jednak sa dalo zviesť na tom 14-miestnom unibuse, potom ľudia sa vozili aj na unikare, tom jednosekciovom, ktorý rozdiel medzi nimi je v tom, že v unikare sú miesta na sedenie, kdežto v unibuse sa dá aj stať. Avšak pre ten unikar boli špeciálne lístky od pána Junického a jeho pani manželky Nadeždy. Čo viem, zo Slovákov sa minimum ľudí zviezlo, lebo nemali sme tie špeciálne lístky. Potom dalo sa voziť aj na takomto dvojkoľajovom unibuse, to je 48 miestny, ten, ktorý pozostáva kvázi z dvoch sekcií. Na tom som sa zviezol aj ja, čiže v máji som išiel na tom menšom, na tom 14-miestnom jednokoľajovom. Teraz na tomto bolo to zaujímavé. Taký ten plynulý, hladký pohyb, nie je to vôbec hlučné, tá rýchlosť tam je celkom zaujímavá, aj keď my sme nešli tou maximálkou, ale o to viac sme si mohli užiť tú jazdu a aj ten výhľad z toho, čo je pekné, že sú tam tie skla, ktoré zvonku nevidno dovnútra, ale opačne. Samozrejme áno, takéto tie termálne skla majú už aj auta, čiže nie je to nejaká úplne že novinka, ale v autobusoch sa to, alebo vlákoch sa to bežne nepoužíva, takže napríklad mám aj ja videjko, kde ponad nás prešiel ten dvojkoľajový unibus a sme sa bavili o tom, či už tam sú ľudia, či nie sú, lebo fakt, že nevidno absolútne žiaden rozdiel, či to ide prázdne, alebo či tam sú ľudia vo vnútri. No pozerám, že Pavel, áno, s tebou som sa bavil, takže ty si mal ten lístok, takže bol si aj v tom unikare a o tom máš vlastnú skúsenosť. A práve to je to najviac a preto aj ja, keď som sa bavil s ľuďmi ešte pred Ecofestom alebo pred Inotransom, tak som to stále zdôrazňoval, že ak človek môže ísť, tak nech ide, pretože tá vlastná skúsenosť sa nedá ničím nahradiť. A ja vám tu teraz môžem hovoriť, ako to bolo, aj ukázať vám rôzne videá, rôzne obrázky, ale vlastný zažitok je najviac a ten sa nedá ničím nahradiť. Bola k tomu aj veľmi pekná reklama ohľadom v telke, ohľadom Champions League,
Ligy majstrov, že ten pocit je na nezaplatenie, čo sa týka Visa karty, a že na ostatné všetko je tá karta. Takže fakt tá vlastná skúsenosť je to najviac a ten zažitok nám všetko ostatné môžeme stratiť, či peniaze, či kamarátov, čokoľvek, ale tie zažitky nám nikto nikdy nezoberie. No a čo sa týka, ešte sa vrátim k tomu, tak tu je vlastne stanica, je to hlavná budova, na prízemí je múzeum a na tom prvom poschodí je stanica pre ten unibus, ale tam sa testujú aj iné dopravné prostriedky, takže vedia tam nainštalovať napríklad aj ten trojsekciový unicar a ďalšie dopravné prostriedky. A tu je potom fotka znútra, takže je tam samozrejme veľký displej a dá sa tam aj stať, aj sedieť, takže je tam dosť miesta. A určite verím, že sa to bude v priebehu pár rokov používať ako klasická mestská doprava. Ja som mal tú možnosť tohto roka byť v Nemecku v mestečku Wuppertal. Tam funguje taká nadzemná dráha. Je to síce, by som povedal, predchodca Skyway, ale bol to zaujímavý pocit a pre nás turistov to bolo niečo špecifické, čo sme nikdy predtým nezažili. Užívali sme si to, čo som tam bol s kamarátmi. Ale keď som tak sledoval ľudí, ktorí sa na tom vozia každý deň do práce a podobne, tak pre nich to už bola bežná súčasť života a brali to ako normálnu dopravu. Tak ja verím, že o pár rokov takto budeme vnímať aj tú dopravu Skyway. Samozrejme tam, kde budú tie dráhy postavené. Či to budeme mať u nás na Slovensku, to je stále otázne, pretože záleží to od tých hlavných predstaviteľov štátu hlavne. No a plus možno niekde v nejakých regiónoch sa bude dať spraviť nejaký ten adresný projekt, ale určite na Slovensku tieto veci nie sú jednoduché. Sám som zvedavý, ako sa to bude ďalej vyvíjať, ale ja som tiež pripravený, že ak to nebudeme to mať tu doma v dohľadnej dobe, tak sa pôjdem povoziť aj niekde do zahraničia a už sa na to teším. No a v tej hlavnej budove celkom na najvyššie, na tom druhom poschodí, je stanica pre vysokorýchlostnú dopravu. Keďže sa plánovalo vybudovať tú vysokorýchlostnú trasu v ekotechnoparku v tom Bielorusku, tak je tam postavený zhruba taký 1 kilometr. Tým, že sa to teraz dohodlo s Emirátmi a že v Bielorusku boli problémy s pozemkom a ďalšie veci, tak s najväčšou pravdepodobnosťou sa tá dráha nebude ďalej budovať, ale tak či tak slúži na rôzne testy. Aj teraz, čo skončila výstava InnoTrans v Berlíne, tak ten vysokorýchlostný model bol práve prevezený sem do ekotechnoparku a tie prvé testy prebehli práve na tejto trati. Takže určite nie je postavená nadarmo a nejaké tie základné testovanie môže prebehnúť a aj prebieha na tejto trati. No, čo som bol veľmi spokojný, že už je dokončená kompletne aj nákladná doprava, sú už k tomu aj videjka. Jednak ten Unitrack, kde tade vrchom sa tam nasype napríklad nejaký materiál, treba štrk a potom tým otočným spodkom sa to vysype. Čiže je to všetko plne zautomatizované. Podobne tento Unitrans, ktorý je ako taký dopravník ponad Unitrack. S tým, že aj ten Unitrans na tom mieste, kde vlastne sú nádoby, kde sa to má vysypať, tak je mierne naklonený a tam sa to pekne samo vysype. Čiže celý ten systém nákladný je plne zautomatizovaný a určite hlavne v
budúcnosti, ak to uvidí viacero firiem, ktoré riešia tú nákladnú dopravu, tak to bude pre nich zaujímavé. A ja verím, že aj tých zákazok práve ohľadom tej nákladnej dopravy bude postupne viac a viac pribúdať, hlavne v budúcnosti. Takže aj tá nákladná doprava má svoje zastúpenie a určite bude dôležitejšia každým rokom. Pretože keď sa teraz pozrieme na súčasné cesty, tak tie kamióny tak brzdia tú osobnú premávku, že niekedy to je až neúnosné. A tým, že nechodia len po diaľniciach, tak niekedy je to veľká prekážka pre tie osobné automobily. Čo je veľká škoda, lebo zbytočne potom sme dlhšie na tých cestách a aj viacej stresov ako takí bežní šoféri prežívame. No a ďalšia výnimočná vec, ktorá bola ukázaná na tom Ecofeste, bol dron. Je to vlastne prerobený ruský vrtuľník K-26. Je to bezpilotný dopravný prostriedok, čiže vo vnútri nebude sedieť žiaden pilot, ale bude to ovládané ako sú klasické drony, čiže na ovládačom. No a čo sa týka nejakých tých vlastností, tak nosnosť má takmer až 1,5 tony. Čo som ja počul, vraj najväčší dron mali doteraz v Izraeli, kde tá nosnosť bola okolo 0,5 tony a dolet bol nejakých 40 minút. Toto má dolet okolo 3,5 hodiny a skoro 1,5 tony, myslím, že 1,3 tony je tam presne nosnosť, plus samotný dron váži 2 tony, čiže takýto dron fakt ešte nebol vyrobený a je to svetový unikát. A aj v tomto má Skyway prvenstvo, takže všetci, čo sme podporili tento projekt, môžeme byť len radi, že Skyway vlastne zostrojili aj takýto dron. Bola tam aj takáto menšia verzia, táto aj lietala. Bohužiaľ, ja som bol vždy niekde inde a potom neskôr po obede už nelietala, takže ja som to nevidel naživo, ale so pár ľuďmi som sa rozprával, čiže bolo to zaujímavé. Vraj to lietalo aj tesne nad zemou, ani nie pol metra, aj dolu hlavou a podobne, čiže verím, že v najbližšom období uvidíme nejaké prvé videá aj čo sa týka letu tohto veľkého dronu. Dokonca to má aj taký hák, čiže na to sa dá dať aj plošinka a fakt, že tých využití bude viacero. Dokonca som niekde čítal, že takýto, alebo to povedal aj samotný pán Junický, sa mi zdá, že takýto model bude stať okolo 5 miliónov dolárov a už teraz je o ňoho záujem, pretože to pomôže viacerým firmám, či sa to dá použiť treba v stavebníctve alebo aj v iných odvetviach, takže určite si aj tento dron nájde svoje uplatnenie a tiež z druhej strany to budú zaujímavé príjmy pre spoločnosť Skyway, keďže 5 miliónov dolárov nie je nejaká zanedbateľná suma. No a potom, ako som vám ukazoval tú hlavnú budovu, tak celkom na prízemí je múzeum. Dokonca aj to múzeum sa zmenilo od toho mája, čiže za tie 3 mesiace, čo sa mne veľmi páčilo, že dookola celého múzea sú jednotlivé roky vymedzené a stále sú tam nejaké fotky, prípadne nejaký text. Čo také dôležité sa udialo v tom danom roku. Je tam samozrejme aj motokoleso v živej veľkosti, to tam bolo aj predtým. Na strope určite mnohí z vás viete, že sú mená investorov, ktorí podporili tento projekt, takže tiež väčšina ľudí sa tam vie nájsť. No a potom rôzne prierezy koľajníc, rôzne modely. Na ďalšom snímku ešte môžete vidieť tie roky. Hej, tu je napríklad rok 2015, kedy bol položený základný kameň v Ekotechnoparku. Ďalšie modely, čo tam boli, napríklad to autíčko Unimobil, ktorý vtedy sme ešte nevideli v skutočnej veľkosti, ale už aj toto bolo zverejnené a prvýkrát to vystavovali v septembri, myslím, že to bola výstava 12. a 14. septembra v Moskve.
kde to autíčko ohúrilo celý svet, pretože už teraz je okolo 130 miliónov ľudí, ktorí sú na tých invalidných vozíkoch a nič doteraz takéto nemali. Takže ja verím, že aj toto autíčko sa začne predávať vo veľkom a pomôže veľa tým invalidom. No a samozrejme, že aj z toho budú príjmy pre spoločnosť. Takže plus takéto elektrické kreslo, takže to je ďalší z produktov, ktorý Skyway má a určite nájde svoje uplatnenie. No bol tam potom aj, bola tam taká maketa pre ten vesmírny projekt Spaceway. O tom zatiaľ nie je veľa informácií, ale to má ešte čas. Určite najprv treba vybudovať tú dopravu na Zemi a potom môžeme ísť aj do vesmíru. Ja verím, že keď veľa ľudí zarobí slušné peniaze práve vďaka tej doprave Skyway, takže potom nebudú mať vôbec problém a dokonca budú radi, že môžu podporiť aj ten vesmírny projekt, ktorý bude veľmi drahý a bude o veľkých peniazoch, takže tamto už bude úplne iná liga, ako sa hovorí. No a potom na záver už len nejaké fotky, že som znovu mal tú možnosť sa stretnúť s najdôležitejšími ľuďmi z daného projektu. Samozrejme, najviac si cením osobné stretnutie s pánom Junickým. Mal som možnosť už trikrát sa s ním stretnúť a vždy z neho vyžaruje taký pokoj, taká pokora. O tom sme sa presvedčili aj na Inotrance, o chvíľu o tom budem hovoriť. Ale som veľmi rád a asi úplne najspokojnejší práve v tom, že to celé zastrešuje tento pán Junický, ktorý sa síce blíži k 70-ke, ale duchom je určite veľmi mladý. A určite si myslím, že ešte má toho veľa pred sebou a že ešte veľa toho ukáže celému svetu. No bol tam aj Evgenij Kudriašov, čiže riaditeľ spoločnosti Skyway Capital, alebo Alex Suchodajov, jeden z rady riaditeľov a hlavných akcionárov spoločnosti Skyway Capital. Ja som veľmi rád, že Alex vie aj dobre anglicky, keďže ja rusky neovládam, ale v tej angličtine stále sa viem s ním porozprávať a aj na začiatku on mi zodpovedal najviac mojich otázok a aj vďaka nemu mám viacero informácií, hlavne z minulosti, ku ktorým sa nebolo len tak ľahké dostať. Dobre, čo sa týka Ecofestu, myslím, že všetko, čo som vám chcel ukázať, ako som to vnímal ja, mojimi očami, mojim prežívaním. Takže poďme na ten Inotrans. To máme tu. Ten Inotrans sa odohral v Berlíne. Je to medzinárodná výstava, ktorá sa koná každé 2 roky. Je to v podstate najväčšia a najdôležitejšia výstava, čo sa týka koľajových systémov. Čiže aj vonku boli vystavené rôzne, ja neviem, vagóny, lokomotívy a kadejaké dopravné prostriedky, ktoré sa pohybujú hlavne po koľajniciach, ale boli tam napríklad aj autobusy, čiže celkovo sa zúčastnilo toho Inotrancu okolo 3000 firiem z veľmi veľa krajín, myslím, že z vyše 100 krajín, tie štatistiky si presne ani už nepamätám. Ale aj o tom bolo napísaných viacero článkov, čiže viete si to pozrieť a dokonca, ako hovorím, mám rozpracované články aj na Inotrans, aj na Ecofest. V dohľadnej dobe to zverejním, takže potom myslím, že aj tieto štatistiky tam niekde aspoň v krátkosti spomínam, ale to nie je až tak podstatné, čo vám chcem ja o tom povedať, tak to je to, ako som to vnímal ja a čo tam bolo také zaujímavé a výnimočné. Tu môžete vidieť tú fotku našej skupinky, ktorí sme tam boli viac menej po kope. Všetko Slováci. Takže to je fotka zvonku
pred Unicarom, ktorý tam bol vystavený. To je ten trojsekciový Unicar, ktorý má 18 miest na sedenie, čiže do každej sekcie sa vmestí 6 ľudí. Tu sú pohľady, dokonca tam bol aj taký ako balón, čiže Skyway bolo vidno aj z diaľky, kde má svoj stánok vonku. Mali dva stánky, jeden bol vo vnútri, jeden bol vonku. Ako náhle človek vošiel do komplexu, je to inak obrovský komplex, ktorý je dosť ťažké prejsť pešo, pretože ani neviem odhadnúť tú rozlohu, ale fakt, že keď chce človek prejsť všetky tie haly a všetky tie stánky, tak mu to zaberie aj viac ako jeden celý deň. No a práve tým, že keď sa človek dostal do komplexu, tak ako náhle vyšiel z tej prvej hlavnej budovy, tak veľmi rýchlo sa dostal k tomuto stánku, ktorý mal Skyway vonku. No a hneď potom tade sa dalo vojsť dovnútra a tam vo vnútri v hale 4-2 mal potom stánok Skyway, ktorý pútal najväčšiu pozornosť a kde bol vystavený ten model vysokorýchlostný, ale k tomu sa ešte dostaneme. Čiže najprv tie fotky zvonka, to je ten trojsekciový Unicar, mal tam aj otvorené dvere, čiže dalo sa do neho sadnúť. Tu môžete vidieť fotku, ako tam sedíme. Je to pre troch ľudí na každú stranu. Potom som si spravil aj takéto detaily, kde tu možno vidieť to motokoleso. Aj, čiže tento Unicar je zavesený na tej trati a využíva sa ten závesný systém. No a ďalšia vec spredu má takú ako tyč a touto tyčou sa, alebo aj zo zadu je takýto, ja neviem, či to je plast alebo z akého materiálu, ale týmito vecami sa dajú spojiť. Čiže ak by sa pokazil nejaký takýto Unicar, tak príde iný, spoja sa a ten ho odtiahne do najbližšej stanice, kde by potom išiel do depa na opravu. Takže všetky tieto veci má Skyway prepracované do najmenších detailov a práve aj o tom sa píše v tom dopravnom systéme Skyway 100 otázok, 100 odpovedí. Ak ho niekto nemá, tak vám teraz dole dám link. Tu si to viete stiahnuť. Je to brožúrka, má to vyše 80 strán, ale práve všetky tie technické veci tam sú rozobraté do detailov. Dobre, poďme ďalej, poďme už dovnútra. Začína byť chladno. Takže, čo sa týka toho, môžete vidieť fotku, zase naša skupinka s pánom Junickým, čo bolo veľmi pekné a páčilo sa to väčšine ľudí, že taký človek, ako je pán Junický a je to vlastne ten hlavný človek v celom projekte a tvorca celej tej myšlienky, keďže sa tomu venuje už vyše 40 rokov a obetoval tomu celý svoj aktívny život, tak že tam bol osobne počas celého Inotrancu od utorka, myslím, že až do asi do piatku, nie, niekto mi spomínal, že v piatok už nebol, ale do štvrtka tam bol určite, čiže utorok, stredu, štvrtok, a inde sme to nezažili, aby sme prišli napríklad do stánku Siemensu, aby tam bol ten najvyšší šéf a človek sa s ním mohol porozprávať. Čiže aj v tomto bol Skyway jedinečný, že ten najhlavnejší človek tam osobne bol a nemal vôbec problém sa či už porozprávať s ľuďmi, sfotiť, alebo aj rozdať nejaké tie autogramy. No a bolo vidno tú hrdosť, akú vlastne cíti, že konečne to jeho dieťa, konkrétne ten vysokorýchlostný unibus, ktorý je v pozadí, že konečne mohol odprezentovať takto verejne
boli aj rôzne články, že Bielorusi priniesli do Berlína vesmírnu raketu. Takže fakt pútalo to veľkú pozornosť a vždy bolo najviac ľudí práve v stánku Skyway. A to nehovorím len tak, že chcem nejak prihrievať polievočku, ale ja som tam bol asi 5 krát za ten jeden deň v rôznom čase a vždy tam bolo veľa ľudí a prešiel som si aj iné haly, iné stánky. A fakt, že môžem povedať za seba čestne, že nikde som nevidel toľko ľudí naraz pri jednom stánku a pritom mnohé stánky iné ponúkali aj rôzne občerstvenie alebo zaujímavé suveníry, ktoré si vedel človek zobrať len tak zdarma ako takú pamiatku, ale Skyway dával minimum, občerstvenie žiadne a tie suveníry boli nejaké pohľadnice, nejaké brožúrky, katalógy, ale nerozdávali ich vo veľkom, pretože ten záujem bol napriek tomu obrovský a už ani nemuseli nejak naviac to podporovať, lebo a ja sám, čo som to videl a keď porovnám Inotrans pred 2 rokmi a teraz, tak najväčší rozdiel bol v tom, že pred 2 rokmi jednak mali menší stánok a ďalšia vec, že síce bolo aj vtedy veľa ľudí, ale tí ľudia boli prevažne z Európy a skoro nikto o tom nevedel nič. Teraz už bolo vidno, že veľa ľudí, ktorí sa prišlo pozrieť na ten stánok Skyway, že už boli buď investormi, alebo aspoň nejakými pasívnymi sledovateľmi, podporovateľmi. A len málo ľudí bolo takých, čo absolútne ani len netušili o tomto projekte. Ďalšia vec, čo bola iná, že aj tá zmes tých ľudí bola teraz, dá sa povedať, z celého sveta, z rôznych kontinentov, či z Afriky, či z Ameriky, či z Ázie, samozrejme z Európy. Takže v tomto to tiež bolo iné, že fakt bolo vidno, že ako Skyway sa za tie 2 roky dostal do celého sveta a že má podporu už takmer zo všetkých krajín sveta. Určite sme na dobrej lodi a napriek tomu, že stále sa veľa vecí spochybňuje a stále to veľa ľudí hádže do jedného vreca s kadejakými podvodnými projektami, ale myslím si, že aj všetci, čo sledujete teraz tento webinár, že mi dáte za pravdu, že je to hlavne kvôli tomu, že tí ľudia nemajú tie správne informácie. Ja som o tom napísal aj článok, ten vám tiež môžem skopírovať. Je to taký najkomplexnejší článok a dokonca je to len taká kratšia verzia. No nejako sa mi to spomalilo. Dúfam, že no už by to malo ísť. Tak dúfam, že je ma vidieť. Skúste mi napísať, dúfam, že všetko je OK. Skúste aspoň jeden komentár dať, že je ma vidieť a je ma stále počuť. Dobre. Takže tu je ten článok, ktorý som ja napísal. Tí, čo ste ho ešte nečítali, tak kľudne si pozrite, lebo tam je zhrnuté to, že ako to vnímajú ľudia, ktorí tie informácie nemajú. Tento článok je aj v širšej verzii napísaný. Ja už som ho posunul aj vedeniu spoločnosti Skyway Capital. Robí sa preklad do všetkých jazykov, čiže verím, že v najbližších týždňoch to bude potom aj oficiálne zverejnené. A ten článok napríklad tam zhrňuje 30 faktov, ktoré dokladujú, že prečo to je dobrý projekt a prečo to má zmysel a obrovský potenciál. V tejto kratšej verzii to nie je, ale tá podstata tam vystihnutá je. Takže tí, čo ste to nečítali, tak určite odporúčam. Dobre, poďme ďalej k Inotransu. Tak to, čo pútalo najväčšiu pozornosť a čo fakt, že bolo pomaly ako z inej planéty, niektorí ľudia to prirovnávali, že ako z tých sci-fi filmov amerických, tak je tento vysokorýchlostný unibus.
Ešte jedna vec k tomu, tá fotka vyzerá krásne, pretože nie je tam ani jeden človečik, čiže ten model vidno v plnej kráse. Samozrejme, nie je to moja fotka, lebo to by som zase klamal, čo sa týka toho vyhlásenia, že tam bolo veľa ľudí. Toto sú fotky, ktoré boli nafotené. Toto je jediná fotka, ktorú vám teraz ukazujem, ktorá nie je moja vlastná, a ktoré boli robené ešte predtým, ako tam mala prístup verejnosť. Čiže takto vyzerá ten model. Sú tam rôzne vychytávky. Napríklad dá sa tam nastaviť masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, taktiež klíma, hej, ventilácia alebo aj osvetlenie. Je to taký rodinný model pre 6 ľudí. Ak sa všetci dohodnú, že chcú mať tmu, tak si nastavia osvetlenie úplne na minimum a je tam tma a dá sa tam spať. Ja som to aj zažil, bol som tam s ľuďmi, ktorí to všetci naraz spravili a fakt, že tma ako v rohu, ako sa hovorí, a dalo by sa tam pohodlí aj spať. Pred sebou má každý takú obrazovku, kde si vie pustiť obľúbenú hudbu alebo pozrieť nejaký nový film. Dokonca je tam aj webkamera, čiže človek vie byť aj v spojení napríklad s rodinou cez Skype, alebo si vie vybavovať nejaké biznis záležitosti. Čiže fakt úplne luxus a ja som bol doslova ohúrený a veľmi milo prekvapený, že ako ten vysokorýchlostný model vyzerá. Určite sa uchytí na trhu, pretože dá sa to dokonca prirovnať k prvej triede, čo sa týka lietadiel. Sice ešte nelietam prvou triedou, možno aj to raz bude, aspoň dúfam, ale videl som viaceré videá, ako to vyzerá v tej prvej triede, takže fakt je to určite porovnateľné. Tu môžete vidieť na tejto fotke, že vpredu je batožinový priestor, tu sa dá odložiť batožina a potom takýto batožinový priestor je aj vzadu. Boli napríklad aj otázky, ako je to so záchodom. Tak samozrejme vo vnútri nie je záchod, ale aj to určite bude poriešené. Je tam napríklad služba SOS a ak bude nejaká urgentná situácia, tak vedia odkloniť takýto vysokorýchlostný model trebárs niekde na stanicu alebo niekde, kde tie záchody budú. Čiže aj tieto veci budú doriešené. Aj tieto veci budú doriešené a o tom bude neskôr viac informácií. Lebo ľudia radi špekulujú a rozmýšľajú o hocičom, ale zatiaľ sa treba pozerať na tie základné veci, na tú použiteľnosť a to, čo nám nie je jasné, tak nám bude jasné o pár týždňov, možno pár mesiacov. Napríklad sa začína aj hovoriť o tom, že ten ďalší Ecofest by mohol byť aj v Emirátoch. Tak uvidíme, či to bude pravda. Ešte je to ďaleko, ale ak by boli tá vysokorýchlostná trať a tieto vysokorýchlostné modely pripravené, tak kľudne sa ten ďalší Ecofest môže odohrať aj v Emirátoch. Ja som tam ešte nebol, takže určite by som bol rád si urobiť výlet aj do ďalšej krajiny. No a potom aj tam, ako som vám spomínal, sme mali možnosť sa stretnúť či už s Evgeniom Kudriašovom, alebo s pánom Junickým. Aj sme prehodili zo pár slov, keďže tam boli ľudia, ktorí tú ruštinu ovládajú, tak som mu ja spomenul napríklad, že som tam s bratrancami, že sme rodina a on sa pýtal, či sme aj investori, tak samozrejme, že som povedal, že áno, že sme aj nielen investori, ale aj partneri, takže o to bol taký spokojnejší a podal nám ruku a bol veľmi rád, že podporujeme túto jeho myšlienku a ja som potom mal možnosť aj
spraviť niekoľko videí. Tu môžete vidieť obrázok z toho, že mal videohovor s nejakým Austrálčanom. Toto bola moderátorka, dávala mu otázky a pán Juninský odpovedal v ruštine a za ním sedel Kirill Badulin. On je hlavný vedúci adresných projektov, čiže všetky adresné projekty má na starosti práve pán Badulin. Vie dobre anglicky, takže on to potom prekladal, to, čo hovoril pán Junický, tak prekladal do angličtiny, aby to ten Austrálčan porozumel. Mám zo pár videí z toho, takže potom tiež aj tieto zverejním v tom článku, ktorý mám rozpracovaný. No a potom ešte niekoľko fotiek zvonku. Čo je také špecifické, tak ten vysokorýchlostný model vyzerá takmer rovnako toto je spredu a toto je zozadu, čiže fakt skoro nevidno rozdiel. Samozrejme je to kvôli tomu odporu vzduchu. Ten dizajn je tomu prispôsobený, aby to dosiahlo tú rýchlosť maximálnu až 500 km za hodinu. Čo sa týka toho, tak je aj k tomu článok a jedno pekné video, že ako dlho trvalo, kým spravili tie testy. Je to zverejnené na stránke skyway.capital v správach, takže tí, čo ste to nečítali a zaujíma vás to, tak kľudne si pozrite. Je to jeden z tých novších článkov v priebehu, myslím, že pár dní dozadu to bolo zverejnené. Takže ja som si to minule pozeral a celkom zaujímavé, ako sám Junický hovoril, že v podstate tí inžinieri, čo majú na starosti ten tunel, kde sa to testovalo, ani neviem, či to je tunel, to slovíčko presne neviem, ale nie je to teraz podstatné, ale že oni ho išli o niečom presviečať ako odborníci a pritom pravda bola iná a nakoniec on im dokázal, že vlastne oni tam majú chybu a že museli to prepracovať. Určite tí, čo máte záujem o takéto informácie, tak si načítajte ten článok a pozrite to video, lebo mňa to dosť zaujalo, že zase sa potvrdilo, aký odborník je pán Junický a že fakt je genius vo svojom obore. No a tu je potom obrázok z GoPročka, čo sa týka ako to tam bežne vyzeralo, že fakt, že plno ľudí. A toto je celý ten stánok vo vnútri. A ešte aj pohľad z druhej strany. Čiže fakt, že tieto fotky dokladujú moje tvrdenia. No a boli tam aj takéto rôzne maličké modely. Napríklad toto je ten kontajnerový model. Čiže takáto kontajnerová trať bude postavená tiež v Emirátoch. Čiže stavajú sa tam dve trate, nákladná kontajnerová a tá vysokorýchlostná. No a takto sme to mohli vidieť aspoň v takých malých vzorkách. Tiež tam bolo to motokoleso živej veľkosti a potom tie prierezy koľajníc. Toto je tá pružná, flexibilná a potom tá polopružná. Čiže bude to tiež podľa toho, kde sa bude aká trať stávať, tak podľa toho takúto koľajnicu tam použijú. Dobre, myslím, že čo sa týka Inotransu a Ecofestu, všetko, čo som vám chcel dnes priblížiť. Pozerám, že aj ten čas je celkom už pokročili, takže máte teraz priestor na otázky. No, takže poďme za radom. Pri mnohých stavbách budovy mosty lode sa natáčajú dokumentárne filmy, napríklad od National Geographic. Plánuje sa prizvať takúto spoločnosť aj pri stavbe v Emirátoch alebo Švajčiarsko? No, čo sa týka tých Emirátov, tak na tie informácie je vydané embargo. Samotná vláda Emirátov si nepraje a nechce, aby boli dopredu teraz už zverejňované informácie. Čiže Skyway to musí rešpektovať. Ja viem, že hlavne my investori
alebo ľudia, čo sme dlhšie v projekte, sme si už zvykli, že nás Skyway informuje takmer o všetkom a pravidelne, dá sa povedať, na dennodennej báze. Ale treba pochopiť aj tú druhú stránku, že nevždy to potom dobre dopadlo. Viď India alebo Indonézia, boli niektoré veci zverejnené, ktoré nemuseli byť a potom sa to otočilo proti Skywayu, pretože to využili konkurenti a podobné veci. Preto nie je dobré zverejňovať detaily, napríklad aj o Emirátoch, a v tomto sa spoločnosť Skyway a vlastne celé vedenie poučilo a teraz nechcú urobiť nejaký ten krok, že niečo zverejnia dopredu a potom sa to otočí proti ním. Takže ja osobne si myslím, že tie informácie budú až keď dopadne dobre certifikácia, tak potom sa všetko zverejní, aj presné detaily, aj tie projekty, ktoré sú pripravené. Zatiaľ len vieme, že je pripraveno viacero projektov Spojených arabských emirátov za niekoľko miliard dolárov a tí arabskí šejkovia nemajú problém s peniazmi a určite tam tie peniaze nalejú, ak všetko pôjde podľa plánov a dobre dopadne, hlavne tá certifikácia. Takže treba vydržať. Základ pre nás investorov je, že vieme, že sa v tých Emirátoch začala budovať tá trať vysokorýchlostná a potom ďalšie informácie nejaké budú. Ja som videl aj fotky pána Junického s tými arabskými šejkami a nejaké ďalšie veci, takže nejaké malé indície máme, ale presné detaily nebudú zverejnené. A takto je to správne. Treba byť trpezlivý. To, čo sa môže zverejniť, sa zverejňuje a ostatné veci sa zverejnia neskôr. K tomu ešte jedna vec. Väčšina firiem nezverejňuje nejaké zmluvy alebo nejaké ďalšie veci, pretože veľa informácií je tajných, ktoré by, keby sa dostali na povrch svetla, tak by vedeli zneužiť konkurenti. A práve viacero či už zmluv alebo nejakých tých projektov podlieha obchodnému tajomstvu a to nie je len Skyway, ale takto to má väčšina tých firiem. Takže nechcíme od Skywayu, aby všetko zverejňovali, pretože v konečnom dôsledku oni chránia nás investorov, aby konečne firma začala zarábať a aby mohla splniť to, čo nám sľúbili a čo sa zaviazali, že budú vyplácať dividendy a my potom budeme na tom zarábať, že sme vlastne ich podporili a to všetko sa vybudovalo hlavne vďaka nám a našim peniazom, no a potom za to budeme patrične odmenení. Takže toľko, myslím, že stačí k tej otázke. Ďalšia otázka. Do projektu som vstúpil v auguste 2016. Budem mať možnosť výmeny 100 000 podielov za tokeny? Určite áno. Ja som vstúpil koncom júna roku 2016. Teraz sa ide podľa tých rokov, čiže najprv dostali šancu tí, čo prišli v roku 2013 a 2014. Potom to bude rok 2015, potom prídeme my na rad, čo sme rok 2016, potom rok 2017 a následne rok 2018. Zatiaľ, čo viem, ale to nie je oficiálna potvrdená informácia, tak každý ten ročník by mal mať jeden mesiac na to rozhodnutie. Neviem, či to pôjde hneď za sebou. Verím, že áno, takúto informáciu som dostal od Igora Lučeviča, ktorý má na starosti komunikáciu s nami, so Slovakmi a s Čechmi. Takže verím, že to tak bude. To znamená, že teraz tú šancu dostali tí, čo prišli v roku 2013, neviem, či aj 2014, to nie je až tak podstatné, ale potom prídu tí, čo sú z roku 2015 a tak postupne. Čiže my, čo sme prišli v roku 2016, tak je to otázka možno pár mesiacov. Ja som to tak počítal, že možno február, marec by sme mali mať tú možnosť tej výmeny.
Či zmenia tie limity, o tom tiež nemáme zatiaľ informácie. Uvidíme, ono tiež to zatiaľ treba vnímať, že je to úplne prvé. Ešte ani oni nevedia asi presne, ako čo bude. Takže aj tieto veci sa môžu vyvinúť a budeme o tom určite potom informovaní. Odhad ceny v dolároch za jeden token. No zatiaľ, čo viem, tak teraz jeden podiel je 1 cent a jeden token je 0,5 centa. To je súčasná tá hodnota ešte predtým ICO. To ICO, čiže Initial Cryptocurrency Offering, bude budúci rok. Je to zverejnené aj na tej stránke. Teraz nemám po ruke link, ale ten link existuje, kde sú všetky informácie o tých tokenoch. Musím sa priznať, že ani ja som nemal ešte čas to nejako podrobne prečítať, takže o tom vám neviem veľa povedať, ale viem, že momentálne je to hodnota toho jedného tokenu je 0,5 centa. Určite to bude rast, tá hodnota. No a potom, keď už pôjdu na to ICO, na to ICO, čiže na tú burzu s tými tokenmi, tak potom bude možné to aj speňažiť. Je to plánované na budúci rok, myslím, že v 3. štvrť roku, ale istý si nie som, je to zverejnené na tej stránke, čo som spomínal, takže tam si to viete dohľadať. No a dovtedy určite tá cena porastie, takže hneď ako bude možnosť buď vymeniť, alebo nakúpiť tie tokeny, tak určite to je zaujímavé a ja to odporúčam, lebo potom si to človek vie zhodnotiť veľmi slušne. Hoci by zarobil len 5 násobok, keby to predal treba o rok, ale aj ten 5 násobok je určite zaujímavý, ak to porovnáme treba s klasickými finančnými produktami. Dobre, kedy bude najbližší prechod na ďalšiu etapu? Viem, že sa hovorilo, že to má byť koncom októbra. Ja sám som si nebol istý, či to tak bude. Pýtal som sa na to, také boli pôvodné informácie. Čo som počul teraz, tak sa hovorí, že budú čakať za tým, ako sa vyvinie tá situácia s tými prvými investormi. Jednak čo sa týka tej výmeny za tie tokeny, ďalšia vec, čo sa týka toho odpredaja tých podielov a následne by sa malo prechádzať do tej 13. etapy. Presný dátum nie je zatiaľ stanovený, určite bude odpočítavanie v našich osobných kabinetoch, ako je tomu zvykom. Takže treba byť trpezlivý, zvykne to tam naskočiť minimálne týždeň pred prechodom. Ak budeme mať túto informáciu skôr a že už bude potvrdená oficiálna, tak to zverejníme. Zatiaľ oficiálna informácia nie je a takto to treba brať. Môj osobný odhad je, že niekedy možno koncom novembra, do Vianoc určite, ale treba si na to počkať a keď už bude tá oficiálna informácia, tak potom o tom budeme vedieť. Či je obmedzené množstvo nákupu tokenov? Myslím, že áno. Ak si pamätám, na tej stránke som videl, že je 1 bilión tokenov. Je to po anglicky, čiže bilión je miliarda. Takže ak si to dobre pamätám, tak myslím, že je 1 miliarda tokenov. Ale či to je úplne presne tak, tak to vám zatiaľ neviem povedať. Hovorím, mal som málo času to nejako naštudovať, ale zatiaľ, čo ja viem, tak asi tá 1 miliarda tokenov. Neskôr ich bude viac, čo viem, lebo oni plánujú postupne uvoľňovať tie tokeny. Takisto tie tokeny majú byť prepojené s adresnými projektami. Ale ako presne to bude fungovať, to vám bohužiaľ neviem povedať ani ja. Máme mať k tomu školenie, ale ani to zatiaľ neviem, že kedy bude to školenie a kedy budeme mať o tom dodatočné informácie. Treba ešte vydržať a keď budú tieto informácie, tak potom ich postupne budeme púšťať do siete. Bolo ponúknuté na Inotranse aj kúpenie podielov Skyway? Úplne nerozumiem tejto otázke.
že či tí ľudia, ktorí sa tam prišli pozrieť, či sa rovno mohli zaregistrovať a či si vedeli rovno nakúpiť podiely. Tak toto myslíte? Skúste to. Myslím, že registrovať určite áno. Boli tam viacerí ľudia, či už zo Svígu, alebo aj z Kapitálu, ktorí vlastne mali na starosti ten kontakt s verejnosťou. Rozdávali sa brožúrky, takže ja si myslím, že ak niekto prejavil záujem, že registrovať sa mohol, detaily k tomu neviem, ale skôr to bolo o tom, že informovať verejnosť a ak prejavili záujem, tak potom sa to podľa mňa riešilo dodatočne, ale nie priamo na mieste. Takže toľko k tomu si myslím, že stačí. Dobre, sú ešte nejaké otázky, lebo čas nám celkom rýchlo ubieha. Keď vstúpi oficiálne Skyway na burzu, dostaneme aj nejaké oficiálne dokumenty o vlastníctve akcií, respektíve tokenov? Určite áno. Viem, že potom nám budú meniť. Teraz máme zatiaľ len certifikáty, ktoré vlastne dokladujú, že máme podiely v spoločnosti, čiže my máme priamo majetkovú účasť v danej spoločnosti Skyway. Ako náhle vstúpi na burzu cez to IPO, Initial Public Offering, tak čo je prvá verejná obchodovateľná ponuka akcií, tak tým pádom nám zamenia v rovnakom pomere, čiže jedna k jednej, tie naše podiely za reálne obchodovateľné akcie, ktoré potom budú mať určitú stanovenú hodnotu. Stále tam pri vstupe na burzu je stanovená hodnota, s ktorou sa ide a potom s ktorou sa vstupuje na tú burzu a potom už o tom rozhoduje burza, ako sa to vyvíja. Môže to klesnúť aj na polovicu alebo aj viac. Čiže ak pôjdeme na burzu s tým jedným dolárom, čo je ten základný cieľ, tak môže to behom pár dní spadnúť aj na pol dolára, možno aj na 10 centov, ak sa toho ľudia budú vo veľkom zbavovať na začiatku. Ale potom určite, keď sa to nejako ustáli a ľudia uvidia a zistia, o čom je celý projekt, hlavne tí, čo teraz o tom ešte ani len netušia, tak behom pár mesiacov by to malo rásť a potom tá cena sa môže vyšplhať aj na desiatky, neskôr aj na stovky dolárov za jednu akciu. Ale keď ste sa pýtali na ten dokument, tak určite potom budeme mať reálne obchodovateľné akcie a tie sa už budú potom dávať odpredávať aj po kúsoch. Čiže niekto sa rozhodne, že chce predať len 125 akcií, tak odpredá 125 akcií. Teraz sa to nedá, čo viem, meniť v takom pomere za tokeny, že niekto chce zmeniť len 125 podielov. Tak toto nefunguje. Dobre, myslím, že stačí na dnes, lebo aj tak už máme dosť hodín. Ja verím, že bude takýto webinár aj o týždeň. To už by mal viesť asi František Solár. Uvidíme. Verím, že napriek tomu, že to bolo z mojej strany prvýkrát, že som vám dal nejaké hodnotné informácie a možno trošku aj iný pohľad a že sme sa aj vrátili k tým dvom najdôležitejším udalostiam tohto roka. Bude z toho záznam, čiže keď ste nestihli celé alebo budete si chcieť niektoré informácie ešte raz vypočuť, tak si to viete kedykoľvek pozrieť. Ešte jedna informácia k tomu, lebo stáva sa mi, že ľudia nevedia, kde sú záznamy, tak tu vám dole teraz kopírujem aj link. Pozerám. Dobre, čiže tu je link na záznamy všetkých webinárov. Tam sú stále pridávané ďalšie a ďalšie, takže tento link odporúčam, aby ste si uložili. A tam sú záznamy aj technických webinárov všetkých a aj tých webinárov pre nováčikov, ktoré viete využívať ako predajný nástroj. No a najlepšie na tom celom je, že vždy, keď je nový webinár, tak potom do pár dní je tam aj záznam a aj keď človek nestihne v priamom prenose, tak sa vie k tomu potom kedykoľvek vrátiť.
Dobre, z mojej strany fakt všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. No a prajem ešte pekný zvyšok tohto nášho sviatočného dňa a večera. No a možno potom niekedy na budúce sa uvidíme aj na takomto technickom webinári. Samozrejme s inou potom tematikou. Takže krásny večer ešte raz a vidíme sa inokedy.